koho zo spoluhráčov si vybrať a nevyriešil to úplne najšťastnejšie. A on ešte Savidis a po ňom Mikovič doplnili toto útočné ťaženie. A Spartak Trnava sa ujíma vedenia 1-0. Martin Mikovič a jeho zakončenie z pozapokutového územia, ktoré naplo sieť za brankárom Tomášom Frištákom. Preto len teda chyba skúseného českého golmana bola potrestaná. Napriek tomu, že v tej prvej várke to ešte Seničania dokázali zažehnať, z druhej vlny už prišiel gólový úder. Tu je šťastný strelec gólu Martin Mikovič. Preň ho druhý presný zásah v prebiehajúcej sezóne. Zabojoval Grič, ktorý ponúka bežeckú pozvánku Cabralovi a táto strana je úplne voľná. Hráči Dacu zabudnutý, gól! Bamidele! Tak toto je rana! Ale kde bola obrana DAC? Na konci 66. minúty. Jusuf Bamidele! Bol to pekný gól. Cabral jeden gól dal, na ďalší prihráva. V podstate s Bamidelem skutočne zatiaľ režírujú. Ten obrat v dnešnom zápase znova veľmi zlé bránenie. Savidis versus Krajf. Savidisová mekká strela, ešte koncovka, gól! Trnava vedie na tehelnom poli 2-0 od 65. minúty po výstavnom kúsku gréckeho rodáka Savidisa. Horný kút Krajfovej brány. Ešte raz pohľad na to. Krásny okamih na tehelnom poli a Slovan na pokraji druhej prehry na tehelnom poli. Come on!